UNESCO je organizácia Spojených národov pre vzdelávanie, vedu a kultúru. Vznikla v roku 1945 ako reakcia na dve svetové vojny. Jej cieľom je v rámci svojich kompetencií prispievať k upevňovaniu mieru vo svete. UNESCO je známe najmä vďaka tzv. Svetovému dedičstvu. Zo Slovenska sa do zoznamu svetového dedičstva ako prvá zapísala Banská Štiavnica, jej mestská pamiatková rezervácia a technické pamiatky na jej okolí. Stalo sa tak pred štvrťstoročím. Dnes a v pokračovaní o týždeň vám prinášame filmový dokument z osláv tejto udalosti, čo sa v Banskej Štiavnici uskutočnili 24. júna 1994. uznalo hodnoty sústredené v našom území.
Je to veľká čest stáť v jednom rade s egyptskými pyramídami, veľkým čínskym múrom, šikmou vežou v Gize, moskovským Kremlom, sochou slobody v New Yorku, či s historickými mestami Jeruzalem, Istanbul, Rím, Vatikán, Praha, Varšava či Krakovské. Máme mnoho objektov v Banskej Štiavnici, ktoré ešte stále čakajú na obnovu. V mestu stále chýba potrebná technická infraštruktúra a mnohé sa musí zmeniť v myslení našich obyvateľov. Naša samospráva si je vedomá týchto záväzkov a urobí všetko preto, aby sa dôsledne plnili. Sme presvedčení, že naše ťažko skúšané mesto má v sebe ešte dosť vnútorných síl obhájiť svoje meno a svoju tvár pred kultúrnym svetom. Ďakujeme predstaviteľom štátu, jednotlivým rezortom, pracovníkom Baňákového ústavu a všetkým domácim odborníkom, ktorí sa na príprave a prerokovaní jednotlivých materiálov podielali. Chcem sa už vopred poďakovať všetkým tým, ktorí prispejú k ochrane a optimálnemu využitiu svetového kultúrneho dedičstva v tomto regióne, zlepšeniu hospodárskej a sociálnej situácie v tomto kraji. Osobitne ďakujem sponzorom, ktorí prispeli k zorganizovaniu tohto významného podujatia. Mnoho storočí vyhľadali poklady v malom podzemí nášho mesta. Dnes sme si uvedomili, že ten skutočný poklad leží tu pred nami. Stačí si ho len všimnúť a vyleštiť a Banská Štiavnica bude našou pýchou ešte po mnoho storočí. Zdar Boh. Ako prvému zo všetkých miest krajiny uhorskej boli udelené. Slobodné kráľovské banské mesto Štiavnica bola stredobodom pozornosti najvýznamnejších osobností Európy až do začiatku 19. storočia. V dobe najväčšieho rozkvetu Štiavnice roku pána 1764. navštívila mesto urodzená návšteva synovia cisárovnej Márie Terézie, najjasnejší arcivévoda Jozef a Leopold
obaja neskôrši cisári a uhorský kráľ. Urodzená návšteva sa zaujímala o technické zariadenia šiavnických baní, moderné stroje a techniku. Primátorovi mesta Banská Štiavnica certifikát UNESCO o tejto skutočnosti
ktorý podpísal a Slovenskej republike z Paríža zaslal generálny riaditeľ UNESCO pán Federico Maior. Vzácni hostia, milí Bašskošťaničania, dovoľte, aby som prečítal list prezidenta Slovenskej republiky Michala Kováča, ktorý sa žiaľ nemohol zúčastniť na tomto mimoriadne významnom historickom akte, pretože v tomto čase sa nachádza mimo Slovenskej republiky. Vážený pán primátor, s potešením som v decembri minulého roka prijal správu, že historické mesto Banská Štiavnica bolo spolu s technickými pamiatkami priľahlého okolia zapísané na listinu svetového kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO. Osobne preto oceňujem, vážený pán primátor, úsilie, ktoré Banskoštiavničania vynakladajú na záchranu a prinavrátenie zašlej slávy tohto starobylého mesta. Vaše aktivity oživujú a dávajú do povedomia európskej a svetovej verejnosti Banskú Štiavnicu, jej slávnu históriu, súčasnosť, ale najmä perspektívnu budúcnosť, ktorej nosným ekonomickým odvetvím by mal byť cestovný ruch. Tomu, aby sa Banská Štiavnica čo najskôr zaskvela vo svojej niekdajšej nádhere a lesku, vám a všetkým občanom tohto krásneho mesta želám veľa síl a entuziasmu. Podpísaný Michal Kováč. Svetové dedičstvo UNESCO bolo zakotvené v dohovore o ochrane svetového kultúrneho a prírodného dedičstva z roku 1972. Dodnes k nemu pristúpilo takmer 200 krajín a do zoznamu dedičstva bolo zapísaných viac ako 1000 lokalít. Uvedenie Banskej Štiavnice s technickými pamiatkami v jej okolí do tohoto zoznamu bolo schválené na zasadaní výboru 11. decembra 1993 v Kartagene v Kolumbii. Banská Štiavnica je jedným z historicky najzaujímavejších miest na Slovensku. Svojho času bola tretím najväčším mestom v Uhorsku. Dejiny mesta sú spojené s baníctvom. V niektorých obdobiach tu bol najproduktívnejší banský revír v ťažbe zlata a striebra v Európe. V Banskej Štiavnici bol poprvýkrát na svete použitý k banskému odstrelu pušný prach. Vznikla tu prvá vysoká škola technického charakteru na svete. Odvodňovacia dedičná štvoľňa Jozefa II. Bola najdlhším banským dielom na svete. Okrem samotnej Banskej Štiavnice sú súčasťou svetového dedičstva technické pamiatky v Banskej Belej, Banskom Studenci, Hodruši Hámroch, Ilii, Kopaniciach, Počúvadle, Svetom Antone, v Štiavnických baniach, vo Voznici a vo Vyhniach. Úsilie tohoto mesta o zapísanie Banskej Štiavnice na listinu svetového dedičstva bolo niekoľkoročné. Bolo to súčasné úsilie
viacerých ľudí, nie len z tohoto mesta, ale aj z rôznych kultúr Slovenska. Podielali sa na tom predstavitelia viacerých ministerstiev vlády Slovenskej republiky, podielali sa na tom zástupcovia štátnej správy, muzejníci, pamiatkári, archivári a historici. Vážené slávnostné zhromaždenie, tento slávnostný deň tu, v tomto Božom chráme, sa blíži ku svojmu finálu. Teraz si vás dovolím v mene primátora nášho mesta pozvať na otvorenie, odhalenie pamätnej tabule na radnici Mestského úradu, odhalenie pamätnej tabule, ktorá bude hlásať, že toto mesto je súčasťou svetového dedičstva, ako tie slávne artefakty, ako tie slávne pamätníky, ktoré sú po celom svete a ktoré sa vyrovnávajú Štiavnici, respektíve Štiavnica sa vyrovnáva.